Sobota 15. marca sa na Slovensku niesla v znamení prezidentských volieb. Oprávnení občania rozhodovali o tom, ktorý zo 14 kandidátov sa stane novou hlavou štátu na nasledujúce 5-ročné obdobie. Na základe oficiálnych výsledkov štatistického úradu sa víťazom prvého kola stal úradujúci premiér Robert Fico. Svoj hlas mu odovzdalo 531 919 oprávnených voličov, čo predstavuje 28%. Na druhom mieste sa s 24% a ziskom 455 996 hlasov umiestnil Andrej Kiska. Tretí najvyšší počet hlasov dostal Radoslav Procházka, ktorému vyjadrilo podporu 403 548 voličov, čo je 21,2%. Peticu najúspešnejších kandidátov uzatvárajú Milan Kňažko a Ďula Bárdoš, ktorí získali 12,86, respektíve 5,1%. Na prvom kole voľby prezidenta Slovenskej republiky sa zúčastnilo 43,4% voličov. V Holíči bola volebná účasť 40,95%, čo je o takmer 5% viac ako v roku 2009. Z celkového počtu 9047 oprávnených voličov prišlo k volebným urnám v 8 volebných okrskoch 3736 občanov, ktorým boli vydané hlasovacie obálky. Z tohto počtu bolo odovzdaných 3705 platných hlasov. Najvyšší počet získal Andrej Kiska, ktorému vyjadrilo dôveru 1263 občanov, teda 34%. Druhý v poradí Robert Fico získal 970 hlasov, čo je 26,2%. Radoslavovi Procházkovi na treťom mieste vyjadrilo podporu 743 holíčanov, čo predstavuje 20%. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Milan Kňažko, ktorý získal 421 a Pavol Hrušovský so ziskom 118 hlasov. Svoju občiansku povinnosť si už tradične splnil aj primátor Zdenko Čambal. V dopoludňajších hodinách prišiel spolu s manželkou voliť v okrsku číslo 6 na bývalej základnej škole na Kolárovej. Keďže ani jeden z kandidátov nezískal nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, o budúcej hlave štátu sa rozhodne v druhom kole voľby prezidenta Slovenskej republiky. V sobotu 29. marca tak občania rozhodnú, či sa ním stane Robert Fico alebo Andrej Kiska.